10. až 12. jún patril revíznym technikom elektrických zariadení, projektantom, konštruktérom elektro a energetikom. Tí sa stretli v Grand Hoteli Bellevue v Hornom Smokovci na 15. ročníku celoštátnej konferencie LTech.sk, ktorej organizátorom je spoločnosť Elektromanagement SRO. Generálnym partnerom podujatia bola už po niekoľkýkrát spoločnosť DEN. Jej zástupcu na Slovensku Jiřího Kroupu sme sa spýtali, v čom vidí dôležitosť účasti spoločnosti DEN aj svojej osobne na týchto podujatiach. Prezentácia firmy, samozrejme zviditeľnica, a druhý dôvod, odovzdať odborné informácie ľuďom. Tu sa stretávajú. Toto je to správne miesto. Preto to už robíme niekoľko rokov, lebo je tu účasť vždy v desiatkách a stovkách ľudí. A ako vníma spoluprácu so spoločnosťou DEN konateľka Elektromanagement SRO a organizátorka konferencie LTech.sk Petra Bartošková? Spoločnosť Elektromanagement so spoločnosťou DEN spolupracujú už dlhodobo, už 10. rok organizujeme odborné podujatia, ktoré sa venujú problematike ochrany pred bleskom a prepetím. A týchto školení sa každý rok zúčastní okolo 500 ľudí. Jednou z významných tém na tohtoročnej konferencii bola aktualizácia normy STN EN 62305. Aké zmeny môžu odborníci očakávať v tejto norme? Na čo sa majú pripraviť? Čo sa týka súboru noriem 62305, reviduje sa komplet celý. Revíziu nechápme tak, že sa mení všetko od základov, ale užívaním v praxi sa prišlo na niektoré nedostatky, ktoré treba upresniť. Čo ja viem, v systéme oddialených bleskozvodov poznala norma oddialený bleskozvod, vieme, prečo sa oddialuje a nazývala ho oddialený v zátvorke izolovaný. Čo robilo niekedy v praxi, nevedeli si to tí páni vysvetliť, tak teraz je striktne popísané oddialený, fyzicky oddialený a oddialený elektrickou izoláciou, čiže elektricky izolovaný. Čiže v princípe ostalo to isté, len dovysvetľované napríklad. Ďalšie upresnenie tam je v definovaní ochranného priestoru pre vysoké budovy. Tam tiež od nejakej výšky bolo treba robiť aj zachytávacie sústavy na boku budov. Zase prax, merania, koľko zásahov do boku boli, tak sa troška zmenil ten ochranný priestor, zase aby sa to lepšie navrhovalo. Čiže toto sú dve také zásadné. A plus sú tam také tiež, čo prax spravila nové objekty, keď sa robia s veľkými parkoviskami, napríklad, kde sú asfaltové alebo betónové plochy. Tak norma počíta s tým, ale veď sem príde nejaký ten revízny technik a bude to počase revidovať, tak ja mu potrebujem pripraviť nejaké elektródy, sondy, kde si bude vedieť pripojiť ten merací prístroj, tak dáva také doporučenia a vo veľkých plochách, pri veľkých halách, inštalujte, nachystajte si tie elektródy. Ten, kto doteraz normu ovládal a dobre robil, bude vedieť aj ďalej pracovať a bude mať ďalšie upresnenia k tomu. Ďalšou zaujímavou témou na podujatí bola aj novelizácia stavebného zákona. Prečo je táto téma dôležitá aj pre projektantov a do akej miery znalosti a dodržiavanie paragrafov stavebného zákona ovplyvňujú realizáciu projektov v oblasti elektro? Nový stavebný zákon prináša, dá sa povedať, revolúciu v tom, že všetko prechádza z papierovej podoby do elektronickej. To je zásadná zmena, ktorá je vytvorená novým stavebným zákonom a všetci projektanti, to je jedno či stavieb, alebo projektanti elektrotechniky, alebo projektanti vzduchotechniky a hociakých iných technických zariadení, v podstate spadajú do tohto stavebného zákona, alebo sa ich dotýka tento stavebný zákon. A jednoducho tento stavebný zákon kladie nové požiadavky a nové pravidlá pre projektové dokumentácie ako také. Končia papierové projekty. To znamená, že projekty, ktoré doteraz boli známe, že máme sady vytlačené a XY projektov, ktoré sú v papierovej podobe, tieto končia. Všetko bude elektronické. A toto je zásadný vplyv aj na elektroprojektantov. Rudolf Štolber má dlhoročné skúsenosti z realizácie praktických projektov, je školiteľom aj spoluprekladateľom spomínanej normy STN EN 62305 do slovenského jazyka. Zaujímalo nás, akých chýb a nedostatkov sa projektanti v súčasnosti pri svojej práci najčastejšie dopúšťajú. Vnímam to, že medzi projektantami, a žiaľ budem ako triafať do vlastných radov, existujú stále medzery v odbornosti. Odbornosť je základ. A nazveme to tak, že projektanti a projektanti. A tí projektanti, ktorí sú progresívni, ktorí jednoducho vedia ísť s dobou, vedia ísť s trendom, vedia ísť s novým stavebným zákonom, tí nebudú mať problém. Jednoducho budú tvoriť projekty elektronicky, budú ich vedieť nahrávať na portál, budú vedieť všetko tvoriť. Poznám x projektantov, ktorí stále, nehovorím, že robia papierovo, robia stále elektronicky, ale jednoducho aj tá kvalita tých projektov aj všetko není taká úplne, ako by mala byť. A reálne aj táto konferencia by mala byť o tom, že dvíhame odbornosť elektrotechnickej verejnosti,
nie len projektantov, ale všeobecnej elektrotechnickej verejnosti, jednoducho musí byť, aby tá odbornosť rástla. Toto je základom a cieľom aj nás ako lektorov, aby sme to takto robili. Okrem odbornej prednášky organizovala spoločnosť DEN aj praktický workshop. Prečo si zvolili na konferencii aj túto formu a akej téme sa workshop venoval? Ten workshop sa venuje presne tej téme, čo sme spomenuli, teda dodržania dostatočnej vzdialenosti. No a prezentujú sa technické možnosti, ako sa to má spraviť. A tým, že tu je aj veľa montážnych pracovníkov a revíznych technikov, tak aby si vedeli tie komponenty priamo omakať, prísť s nimi do kontaktu, aby neprišiel do kontaktu prvýkrát iba na stavbe s tým, aby vedel, čo ho čaká. A keď chcem spraviť nejakú dobrú aplikáciu, tak potrebujem mať aj aspoň tú minimálnu prax a samozrejme odborné znalosti. A tie získal len na takýchto workshopoch. A majú možnosť si spraviť oblasti koncovky, majú možnosť si vytvoriť nejaké jednoduché aplikácie, namontovať na steny alebo vidieť, ako sa rôzne prechody realizujú a nebude musieť potom priamo na tej stavbe hľadať nejaké riešenia, ktoré nemusia byť vždy správne alebo nesprávne technicky. Toto spraví z neho to, čo výrobca povie, že toto nech montuje osoba, ktorá absolvovala to školenie a tu majú tú príležitosť. A je tam veľký záujem o to. Jedným z mnohých partnerov podujatia bola aj spoločnosť GHV Trading, ktorá na konferencii prezentovala produkty a riešenia v oblasti termovíznej techniky. Prečo si zvolili práve túto oblasť? Tak termodiagnostika a měření termokamerama se stává běžnou součástí nejenom elektrických měření, ale obecně měření ve stavebnictví, v průmyslu, v mechanických částech a tak podobně. Ta technologie se stala dostupnou. Už to není věc, řekněme, exkluzivní pro top firmy, velké podniky a podobně, ale už i běžný elektrikář si tuto technologii může pořídit pro svoji práci a zkontrolovat si, jestli odvedená práce jeho nebo nějakých jiných společností, jiných techniků je v pořádku, zlepšit spolehlivost provozu a případně zaručit, že nedojde třeba k zahoření nebo k jiným problémům na té instalaci, kterou má svěřenou. Ako každá meracia metóda, aj táto je závislá jednak na správnom získaní údajov, ale aj ich spracovaní a vyhodnotení. Aké úskalia sú teda spojené s meraním pomocou termokamery a aké najčastejšie chyby sú s týmto meraním spojené? Asi nejzákladnější je, že by zákazníci nebo uživatelé měli trošičku vědět, jak ta vlastně kamera funguje. Ve výsledku práce s termokamerou je relativně jednoduchá. Dokáže to udělat většina opice, když bych řekl, zmáčknout tlačítko, ale udělat to technicky správně, udělat si správné poznámky a udělat si ostré snímky je velmi důležitý, jak se vyhnout třeba měření na nestandardních materiálech s nízkou emisivitou. Samozřejmě zavést si nějaký systém toho vyhodnocení, srovnávat si ty snímky v čase a zjišťovat, jestli se nezhoršuje ta situace toho zařízení a podobně. Takže určitě je dobrý nechat si udělat nějaké školení, nějakou prezentaci od toho výrobce, nebo třeba se zúčastnit konference, jako je třeba tady LTech, kde v té přednášce je právě vysvětleno ten princip toho činnosti té kamery. Michal Florek je konateľom spoločnosti ELM Orava SRO. Pracovníci tejto spoločnosti sa pravidelne zúčastňujú na konferencii LTech. V čom oni vidia prínosy účasti na tomto podujatí? Tak asi to, čo majú uvedené na tej ich stránke, že biznis, vzdelávanie, zážitky, kopec nových kontaktov tu vieme získať a aj o tej zábave je to, že nielen stále o tej práci. Ako sa im darí preniesť získané informácie z konferencie do každodennej praxe? Pomôže nám to tak bojovať s tými úskaliami, ktoré vlastne sú či legislatívne, alebo aj nejaké tie technické veci, tak sme viacej zorientovaní v tom, že ako ďalej napredovať. Jedna vec je teória, druhá vec je reálna prax. V čom vidí Michal Florek najväčšie výzvy či prekážky, s ktorými sa stretáva ich firma pri realizácii projektov? 99% projektov je dokumentácia pre stavebné povolenie, tam to končí, investor už málo keď je ochotný investovať do nejakej dokumentácie a je to stále tlačené, to veď to nejako spravíte alebo tak proste. A takisto je aj veľmi málo tých projektantov, ktorí by to vedeli proste rozumne zastrešiť, že nie len, že spravím dokumentáciu pre stavebko a dovidopo už tým pádom to všetko končí. 15. ročník konferencie bol v istom zmysle výnimočný, pretože na ňom chýbal dlhoročný odborný garant viacerých podujatí organizovaných spoločnosťou Elektromanagement, inžinier Jan Meravý. V rámci večerného programu mu bola venovaná krátka spomienka. A ako si na neho spomína Petra Bartošková?
Janko Meravý bol naozaj odborným garantom dlhoročným. Mal veľmi rád konferenciu LTech, rád sa jej zúčastňoval od prvého ročníka a bol aj veľmi dobrým kamarátom, blízkym človekom, ktorý mňa osobne dokázal vždy povzbudiť, aby som išla do toho, čo som si vymyslela. A bol skvelý a verím, že aj tu mnohým ľuďom bude do ich života príkladom, že si nenechávať tie informácie a skúsenosti, ktoré nadobudnú praxou len pre seba, ale podeliť sa o ne aj s nováčikmi. A verím, že takýmto spôsobom ten jeho odkaz bude žiť naďalej v týchto ľuďoch. Program konferencie spestrilo niekoľko odborných workshopov, ktoré zabezpečovali spoločnosť DEN, GHV Trading a Forest. Nechýbal ani spoločenský večer, či odborná exkurzia vo výrobnom závode SES Krompachy. Tohtoročná konferencia bola opäť so skvelou účasťou v hľadisku aj medzi vystavovateľmi a partnermi konferencie. Chcem sa veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí si našli čas a prišli tu stráviť zo pár dní s nami do Tatier na konferenciu LTech.sk a verím, že aj na ďalší rok sa nám podarí zorganizovať podujatie, ktoré pritiahne ľudí svojim obsahom. Verím, že sa nám podarí vymyslieť opäť nové témy zaujímavé a taktiež aj workshopy, kde si budú môcť ľudia vyskúšať v praxi to, čo si vypočujú v prednáškach.